Leo mal rok 2023 úžasný, či už to bola spomínaná 19-ka, neskôr 20-ka majstrovstva sveta, účasť 21-ke reprezentačnej, následne to bola, síce nehral, ale aspoň bol povolaný do reprezentačného Ačka, no a v neposlednom rade zápasy za Feyenoord Rotterdam, čo je obrovský úspech, takže ten rok bol skvelý a aj tréneri, ktorí dávali ceny za futbalistu roka 2023, asi ocenili jeho úžasný rok. Čo to pre vás znamená, maminka teda Lea a Maria Saura, mať dvoch takto skvelých úspešných synov? Tak je to samozrejme pekný pocit. Od malička robí to, čo ich baví. A neviem, čo k tomu viac povedať. Áno, je to krásne. Vezvete nám, čom sa líšia bratia Saverovci? Tak ja množstvo ľuďom hovorím, že to je ako deň a noc. Sú úplne rozlišní povahovo. Samozrejme na ihrisku to nie je až tak vidieť. Obidvaja milujú futbal, ale povahovo sú diametrálne odlišní. Jeden je extrovert, jeden je introvert. Ktorý je extrovert? Tak koho by ste si typli? Asi Mario, keď ste hovorili, že Leo je salamista. Presne tak, Mario je extrovert, človek, ktorý miluje rozprávať o futbale s každým, miluje futbal, pozná súperov, má naštudované všetkých hráčov. A Leo si myslím, že v mnohých prípadoch presný opak. Mnohokrát ešte v mladosti sa stávalo a nevedel, proti komu hrá. Dá sa povedať, miloval tú hru, takže je to krásne, že sú bratia, sú odlišní, ale v mnohých veciach aj na ihrisku dá sa podať aj podobný. Ako to vidíte vy? No, no obidva majú rovnakých rodičov. Je pravda, že každý je iný, ale myslím si, že Leo nie je taký introvert, ktorý nemá čo povedať. Je to skôr chalan, ktorý rozpráva, keď má čo povedať, keď má zmysel niečo povedať. A je fakt, že Mario aj Lejko, obidvaja sú obrovskí futbaloví nadšenci, akurát Mario, čo na srdci, to na jazyku, je viac tak otvorenejší, ale nemyslím si, že Lejko je ten taký, že extrémny introvert, tak by som to povedala. Pán Sever, vy ste teda aj manažerom obidvoch chalanov. Ako to vnímajú, lebo samozrejme ten futbalový trh je naozaj, tá konkurencia je veľká a Mario je starší, ale Leo teda má už za sebou veľký prestup a čaká aj na debut v reprezentácii. Ako to teda vyzerá z pohľadu možno toho manažera? Áno. Tak celkovo si myslím, že sme športová rodina a dá sa povedať, celý život sme sa venovali športu, či už manželkou alebo deťmi, a takto nejak prirodzene prišlo, že v tom prostredí ťažkom, futbalovom, konkurenčnom decka spoločne s nami konzultovali tú ich futbalovú kariéru a takto viac menej som sa stal aj futbalovým agentom, ktorý sa snažil im vždy poradiť čo najviac v ich kariérach. No a tak ako ste povedali, 2 roky dozadu bola Mládežnícka liga majstrov, kde Mario strelil, ak sa nemýlim, 2 góly v zápase Interu Miláno, obrovská hviezda, komunikovalo sa o ňom, rozprávalo všade. Potom prišlo zase ďalší rok, kde Leo vystrelil, dostal sa do Feyenoord Rotterdam, ale ja pevne verím, že to nekončí a taká aj bratská motivácia byť stále lepší a posúvať sa ďalej ich posúva v ich kariérach a myslím si, že je to niečo pekné na tom futbale, nikdy neviete, čo bude zajtra alebo v najbližších mesiacoch, takže ja som pevne presvedčený, že aj Mario má pred sebou obrovskú kariéru a v blízkej dobe sa poďakuje Žiline za ich služby a posunie sa vo svojej kariére ďalej. Vnímam to tak, že ja moc futbal teda som nesledovala, kým chalani nezačali hrávať futbal, až vďaka ním som sa k nemu dostala aj ja. Ako vnímam to, že mi syn odišiel do zahraničia, bolo to veľmi ťažké, zvykli sme si na to, komunikujeme skoro každý deň spolu, takže vydávame sa, kedy sa dá, často za ním cestujeme, aj budúci týždeň ideme za ním, nevieme sa dočkať a fungujeme ako sa dá a hlavne, že robia to, čo ich baví, obidvaja chalani, to je najdôležitejšie.